Ahojte lásky, keďže ste zahlasovali, že chcete unboxing od mojej mamy, poďme sa pozrieť na to, čo mi poslala, keďže vraj som zdrholský sud. Migdálové mlieko, takže mandľové, ktoré som nikdy nemal. Mňam. Vianočné koláče. Tento balík mám dlhšie doma, tak sme mu už pomohli, ale vanilkové rožky mojej mamy sú také, že sa rozplývajú na jazyku. Milujem. Sice vyzerá ako taký bumerang, ale mami, výborná. Pri jednom nikdy neostaneš. A našiel som aj madovník. Pralinky v bielej čokoláde s pistáciovou náplňou. V našej rodine pistácie, že milujeme. Lahodné. Týchto pár mini mliečok, ktoré sú na pribratie. Tento je tuším malinový. Taký, ako keby mi chýbal cukor alebo niečo. Niečo mu je. Krém, ktorý som doniesol mame, ale vrátila mi ho. Asi si myslela, že som ho tam zabudol. Nerobil mi dobre, takže som ho chcel posunúť dole. A takto sa zgrckol. Dol som si tam svoje mini svetlo a takto mi ho zabalila. Neviem, či áno, do ponožiek. Takže moje mini svetlo si rovno idem s vami takto pripojiť. Takže mám brať, že aj podnožky sú unboxingové. Mega sviečka. Ďalšie vegánske mliečko a toto je ovsené. Mňam a je oveľa lepšie ovsené, ako sú u nás na Slovensku. Neviem síce odkiaľ má toto. Vyzerá, že z Poľska. Áno, je to z Poľska. Tento kalendár povedala, aby sme sa nesmiali. Rodina nepoškvrnenej. To celé. Malo byť nejaké matky, rodiny alebo niečo. Že aby som vedel, kedy sú kresťanské sviatky, neviem čo. Díky mami. Domáce korbačiky, ale veľmi by ma zaujímalo, odkiaľ má moja mama šeintašky. Budem klamať, ja už som im pomohol pár dní, ale sú že fantastické. By the way, 4 dní boli iba tak v aute. Celá táto výzbroj. Roky nechcem darčeky pod vianočným stromčekom, radšej buďme spolu, niekam si zajdeme, ale predsa ma tam niečo čakalo, že aspoň drobnosť. Takže záložka do knihy. Ešte aj s cenou mami, dobre? Kilo domácich orechov. Mňam. Denne mala zjesť hrst plná vlašských orechov. Máš dlaň, hrst. Tak, toľko. Také veľké je vlastne tvoje srdce. Milujem orechy. Aj vlašské. Domáci med s tými orechami. To bude, že mňam. Milujem túto kombináciu. Úplná delikatesa. Sírup proti kašľu. Nejdem ho otvárať, lebo nemám kašeľ a nechcem, aby išla expirácia. Sová suspenzia, pretože som mal strašnú alergiu, keď som bol u nich doma a mali mačky. Teraz som u seba doma a ja nemám mačky. Višňový džem, tak som sa tešil. A chlebík som si doniesol. Ďalšia sviečka. Ty budeš mať jednu polovičku, ja budem mať druhú polovičku a keď si to zapalíme, budeme spolu ako jablko. Well, má to pointu. Dnes som si našiel ešte aj obálku pod stromčekom, ale peniaze sú už fuč. Dajte mi vedieť do komentárov, čo by ste chceli vyskúšať zo sladného alebo zo sladkého a čo vás najviac potešilo alebo naopak prekvapilo. Budem sa tešiť a každý jeden komentár si prečítam. Ahoj!